Niech zobaczy. Sladká ako jahody, že sa ku mne nehodí. Hovorte si, čo chcete, ja viem svoje. Sladká ako maliny, no z vás je bez viny. Hovorte si, čo chcete, čo je moje, to je moje. Taká je, taká je, že by som ju zjedol. Ak mi bude horká, natriem si ju medom. No výborné. Takto sa to začína, len ten, kto je zbavelý, ujde svoja. Sladká ako brusnica, poskal som ju na líca. Ja nebudem zbavelý, ak je moja, tak je moja. Taká je, že by som ju zjedol. Ak mi bude horká, natriem si ju medom. Taká je, ďakujem vám pekne. Ste naozaj úžasní. Máme tu úžasných interpretov. Ja som veľmi rád, že som tu bol dneska s vami a dúfam, že sa stretneme ešte niekedy na budúce. Ahojte! Marek Bednár pre vás, dámy, takže keď budete horké, není problém, Marek zoženie med. A keby náhodou nevedel, kde, môžeme mu dať dobrú radu. Vieme o jednom výbornom včelárovi, neviem, či aj náhodou tu sa nenachádza, pán Stanko Krištofík. Dámy a páni, bavíte sa výborne? Áno, super. Tak to má byť, pretože je júl, je to mesiac, kedy máme všetci prázdniny, dovolenky, relax, oddych. No a samozrejme, že k tomu patrí hudba. Tak občas sa stane, že keď sa všetci chceme baviť, tak muzikanti ani nemajú čas si zobrať dovolenku. A presne takto je to aj s nasledujúcou kapelou, ktorá má naozaj tieto dva mesiace veľmi plný kalendár podujatí. No ale nás teší, že sme sa aj my do tohto zoznamu podujatí dostali a že ich srdečne môžem privítať tu na Zelenej vode v Pesničkách z kasína pri jazere. Vítam skupinu Amadeo!